Vedeli ste, že emocionálna pripútanosť je často iba elegantná forma sebaklamu? Myslíme si, že niekoho milujeme, ale v skutočnosti len lipneme na predstave, ktorú sme si sami vytvorili. Je to ako reťaz, ktorá nás pri niekom drží a v skutočnosti nás brzdí, bráni nám napredovať. A ak sa nezbavíme tejto reťaze, nikdy nebudeme slobodní. Chcete vedieť, ako sa z nej vymaniť? Tu je 5 pravidiel, ktoré vám ukážu cestu. Ak ich dokážete prijať, získate späť to, čo ste možno stratili. Kontrolu nad vlastným životom. A čo je dôležitejšie, nad vlastným pokojom. Každý z nás bol niekedy emocionálne pripútaný. Možno k človeku, ktorého sme milovali, ale ktorý nám ublížil. Možno k vzťahu, ktorý už dávno neexistuje, ale my ho stále živíme vo svojej mysli. Alebo dokonca k myšlienke, že bez tej osoby nie sme kompletní. Keď sme pripútaní, strácame viac, než si myslíme. Strácame pokoj, energiu, schopnosť napredovať. Strácame slobodu. V tomto videu sa s vami podelím o 5 pravidiel, ktoré vás naučia, ako sa emocionálne odpútať. Nie sú ľahké, ale sú účinné. Poďme na to. Prvé pravidlo. Uznaj bolesť, nesnaž sa ju obísť. Keď to bolí, tvoja prvá reakcia je pravdepodobne snaha tú bolesť ignorovať. Zamestnáš sa, pozrieš si seriál, ideš do fitka. Hovoríš si, že často vyrieši, ale stojkovia verili, že bolesť nie je niečo, čomu by sme sa mali vyhýbať. Je to niečo, čo nám má pomôcť rásť. Príliš veľa ľudí robí tú istú chybu. Vyhýbajú sa tomu, čo ich trápi. Ale vyhýbanie sa nie je riešenie. Je to len oddialenie nevyhnutného. Predstav si, že si popálený, ale namiesto toho, aby si ranu ošetril, jednoducho na ňu prestaneš pozerať. Rana tam stále je. A ak ju ignoruješ príliš dlho, infikuje sa. Ak sa chceš odpútať, prvý krok je čeliť realite. Sadni si do ticha, pozri sa svojej bolesti do očí a povedz: som tu, uč ma. Pretože ak pochopíš, čo tá bolesť znamená, môžeš ju nechať ísť. Predtým, ako prejdeme k pravidlu číslo 2, nezabudni sa prihlásiť na odber a kliknúť na like. Druhé pravidlo. Odstráň svoje ilúzie. Pripútanosť často nie je o človeku samotnom. Je to skôr o tom, čo sme si o ňom v hlave vytvorili. O obraze, ktorý sme si namaľovali a ktorý sme sa rozhodli považovať za realitu. Niekoho milujeme nie preto, aký naozaj je, ale preto, aký si myslíme, že je. V našej mysli sa stáva hrdinom, záchrancom, partnerom, ktorý naplní všetky naše potreby a sny. Veríme, že táto osoba nás robí šťastnými, že bez nej by sme neboli kompletní. Ale keď sa na to pozrieš bližšie, spýtaj sa sám seba: je to pravda? Pravda je taká, že nikto nemá moc naplniť tvoj život. Žiadna osoba nemôže byť tvojím zdrojom šťastia. Táto moc je iba v tebe. Stoici nám zanechali jasné posolstvo. Všetko, čo potrebujeme k šťastnému životu, už máme vo svojom vnútri. A keď veríme, že naše šťastie závisí od niekoho iného, v skutočnosti im odovzdávame kontrolu nad svojim životom. Ak si vytvoríme nereálne očakávania, ak veríme, že niekto bude vždy presne tým, koho sme si vysnívali, pripravujeme si pôdu pre sklamanie. Pretože ľudia nie sú statickí. Nie sú dokonalí, sú zložitosti, menia sa, robia chyby. Odstránenie ilúzií, ktoré sme si o niekom vytvorili, je bolestivý proces. Musíš si priznať, že si miloval nie osobu, ale predstavu o nej. Že tvoje šťastie nepochádzalo z nej, ale z tvojho vlastného presvedčenia, že ona je jeho zdrojom. Keď si to priznáš, keď dokážeš odložiť túto idealizáciu, uvidíš človeka takého, aký naozaj je, so všetkými jeho chybami, slabosťami, ale aj jeho skutočnými kvalitami. A čo je na tom najzaujímavejšie? Keď odstrániš tú ilúziu, pripútanosť, ktorá ťa držala, sa začne rozplývať. Už viac nebudeš závislý na predstave, ktorá neexistuje. Budeš voľný, pretože pochopíš, že to, čo si hľadal v niekom inom, bolo celú dobu v tebe. Tretie pravidlo.
Nasmeruj svoju energiu inam. Pripútanosť je ako deravé vedro. Predstav si, že do neho neustále leješ vodu, svoju energiu, svoje myšlienky, svoju pozornosť, ale namiesto toho, aby sa vedro naplnilo, všetko uniká cez dieru na dne. Čím viac sa snažíš, čím viac nalievaš, tým viac strácaš. A nakoniec si uvedomíš, že z teba zostalo len prázdno, pretože všetko, čo si dal, bolo márne. Keď si emocionálne pripútaný k niekomu, kto ti nič nevracia, alebo k niečomu, čo už dávno neexistuje, deje sa presne to isté. Každá myšlienka, ktorú tej osobe alebo minulosti venuješ, je ako ďalší pohár vody v tom deravom vedre. Ale čo z toho máš? Nič. Tá energia ti neprináša pokoj, nepribližuje ťa k šťastiu, nepomáha ti rásť. Len ťa pomaly vyčerpáva, až kým nezistíš, že nemáš silu na veci, na ktorých skutočne záleží. A čo je najhoršie? Keď stále hľadíš do minulosti, zabúdaš na prítomnosť, zabúdaš, že život sa deje teraz. Zabúdaš, že každá sekunda, ktorú venuješ premýšľaniu o niekom, kto nie je súčasťou tvojho života, je sekunda, ktorú si mohol venovať sebe, svojim snom, svojej budúcnosti. A tá sekunda je nenávratne preč. Takže, čo s tým? Ako zastaviť to nekonečné vyčerpávanie energie? Odpoveď je jednoduchá, aj keď nie ľahká. Musíš presmerovať svoju energiu. Stanov si nový cieľ. Niečo, čo ťa pohltí. Niečo, čo má pre teba skutočný význam. Možno je to niečo, čo si vždy chcel dosiahnuť, ale odkladal si to, pretože si nemal čas alebo odvahu. Možno je to niečo úplne nové. Niečo, čo ti prinesie radosť alebo nový pohľad na život. Možno je to len jednoduchý krok. Začať športovať, učiť sa nový jazyk, čítať knihy, ktoré ťa inšpirujú. Keď máš cieľ, tvoja myseľ sa prirodzene začne zameriavať na to, čo ťa k nemu posúva. A za každým, keď pocítiš nutkanie myslieť na tú osobu, na tú minulosť, ktorá ťa drží, spýtaj sa, ako toto pomáha môjmu cieľu. Polož si tú otázku úprimne. Ak zistíš, že táto myšlienka nijako neprispieva k tvojmu cieľu, zastav sa. Neodsudzuj sa za to, že si na to pomyslel, ale vedome sa rozhodni, že tam svoju energiu nepošleš. Vezmi ju späť a presmeruj ju tam, kde má zmysel. Každý okamih, ktorý venuješ niečomu, čo ťa posúva, ti dáva silu. Každá myšlienka, ktorú investuješ do svojho rastu, ťa robí silnejším. A čím viac energie dáš sebe, tým menej ti zostane na to, aby si ju plitval na niekoho, kto už do tvojho života nepatrí. Pamätaj si, že energia je tvoj najcennejší zdroj. Je to niečo, čo nemôžeš vyrobiť ani kúpiť. A ak ju budeš neustále nalievať do deravého vedra, nikdy ju nebudeš mať dosť na to, aby si naplnil svoj vlastný život. Preto si daj tú námahu zastaviť sa, prehodnotiť, kam tá energia smeruje. Spýtaj sa sám seba, je toto naozaj hodné môjho času, môjho úsilia, môjho života? Ak odpoveď nie je jednoznačné áno, je čas to zmeniť. Presmeruj ju tam, kde to dáva zmysel. Tam, kde ťa to obohatí, posilní a naplní. Prázdne vedro nemôže nikomu slúžiť. Ale keď ho uzavrieš a prestaneš z neho vyčerpávať svoju energiu, začneš ho pomaly naplňať tým, čo ťa skutočne urobí šťastným. A to je ten moment, keď pocítiš slobodu. 4. pravidlo. Prevezmi kontrolu nad svojimi emóciami. Naše emócie nie sú niečo, čo sa nám deje zvonku, mimo našej kontroly. Nie sú to nejaké nevysvetliteľné sily, ktoré nás prepadnú ako búrka na otvorenom mori. Naopak, emócie sú len reakciou na naše myšlienky. Sú výsledkom toho, ako vnímame udalosti a situácie okolo nás. Keď sa nad tým zamyslíš, uvedomíš si, že ten istý podnet môže u rôznych ľudí vyvolať úplne odlišné emócie. Nie je to situácia samotná, ktorá nás rozruší, ale to, čo si o nej myslíme. Napríklad, ak niekto mešká na stretnutie, môžeš sa nahnevať a myslieť si, tento človek ma nerešpektuje. Alebo môžeš zobrať do úvahy, že možno mal nepredvídateľné problémy a jednoducho sa oneskoril.
Tvoja myšlienka určuje, ako sa cítiš. Ak zmeníš svoje myšlienky, môžeš zmeniť aj svoje pocity. Táto predstava je jednoduchá, no zároveň hlboko transformačná. Nehovorí, že by sme mali potláčať svoje emócie alebo predstierať, že ich necítime. Namiesto toho nás nabáda, aby sme pochopili, odkiaľ naše pocity pochádzajú. Aby sme sa prestali pozerať na emócie ako na niečo, čo nás ovláda a začali ich vnímať ako niečo, čo môžeme ovládať my. Ak sa niekedy cítiš, že tvoje emócie majú nad tebou prevahu, že ťa zaplavujú ako nekontrolovateľná vlna, spomaľ. Prvá vec, ktorú môžeš urobiť, je jednoducho sa zastaviť. Fyzicky aj mentálne. Daj si pauzu od toho, čo práve robíš a venuj chvíľu iba tomu, aby si sa nadýchol. Zhlboka sa nadýchni. Cítiš, ako sa tvoj hrudník zdvíha a klesá. Vnímaj ten nádych ako kotvu, ktorá ťa vracia do prítomného okamihu. Keď sa sústredíš na dých, tvoja myseľ sa začne upokojovať. Potom si polož jednoduchú, ale kľúčovú otázku. Je toto, čo cítim, skutočná realita, alebo len môj výklad? Táto otázka je ako lúč svetla prenikajúci tmou. Pomôže ti oddeliť fakty od príbehov, ktoré si o nich vytváraš. Napríklad, ak niekto povedal niečo, čo ťa nahnevalo, spýtaj sa sám seba. Povedal to úmyselne, aby ma zranil? Alebo to bola len nešikovná poznámka, ktorá v skutočnosti nič neznamenala? Ak si nahnevaný, pretože sa veci nevyvíjajú podľa tvojich predstav, spýtaj sa, je to naozaj taká katastrofa? Alebo si len prispôsobujem situáciu tomu, čo som očakával? Táto otázka ti dáva priestor. Dáva ti čas spracovať svoje myšlienky a získať nad nimi kontrolu. Zrazu to už nie sú emócie, ktoré ťa unášajú, ale ty, kto ich vedie. Samozrejme, toto nie je niečo, čo sa naučíš cez noc, ale môžeš začať zastavením, dýchaním a kladením si otázok, ktoré ti pomôžu vidieť veci jasnejšie. Pamätaj, že tvoje emócie nie sú nepriatelia. Sú len silou, ktorú musíš pochopiť a ovládnuť. Keď sa to naučíš, tvoje emócie môžu byť zdrojom energie, sily a múdrosti, namiesto niečoho, čo ťa ovláda. A práve v tom spočíva kľúč k skutočnej slobode. Tvoje emócie neovládajú teba. Ty ovládaš ich. 5. pravidlo. Nauč sa odpúšťať. Najťažšie pravidlo, ale aj to najdôležitejšie, odpustenie nie je slabosť. Nie je to ani ospravedlnenie pre to, čo ti niekto urobil. Je to odmietnutie nechať tie činy ovládať tvoju budúcnosť. Predstav si reťaz, ktorá ťa ťahá k zemi. Každá spomienka, každé zranenie pridáva ďalší článok. Odpustenie je ako meč, ktorý tú reťaz presekne. Nie je to ľahké, ale keď ju presekneš, ucítiš úľavu. Ucítiš, že môžeš znova dýchať. A teraz si zopakujme 5 pravidiel. 1. Uznaj bolesť. 2. Odstráň ilúzie. 3. Presmeruj energiu. 4. Prevezmi kontrolu. A 5. Nauč sa odpúšťať. Nie sú jednoduché, ale sloboda nikdy nie je jednoduchá. Ak vás tieto pravidlá oslovili, dajte tomuto videu like a prihláste sa na odber. Do komentárov mi napíšte, ktoré z týchto pravidiel je pre vás najväčšou výzvou. A nezabudnite, váš život je váš. Nepatrí im, nepatrí nikomu inému. Som stoický rebel. Vidíme sa na budúce.